Bol to práve Ivan Korčok, ktorý bol súčasťou tej vlády, o ktorej Matovič hovoril, že spolu so Sulíkom túto vládu povalili. Takže nečakajme tu v prípade, že by sa do prezidentského paláca dostal Ivan Korčok do budúcna, aby nejakú stabilitu a pokoj, ale práve naopak čakajme možno ešte silnejšie prestrelky, ako sme videli doteraz. Za Petra Pellegriniho hovoria skutky, ktoré robia ministri Hlasu vo vládnej koalícii. Čiže keď tu hovoríte o prezliekačovi kabátov, tak to hovorte naozaj pánovi Korčokovi, pretože sme videli celú jeho kariéru, ako išiel v šlapajách Mečiara, Fica, Matoviča. Dobre. Peter Pellegrini je otvorený debatám každému z toho tábora, ktorý bol roztrieštený vlastne medzi teraz 10 kandidátov. Máme tu silnú maďarskú menšinu a tá má mať svoje postavenie, povedzme aj v prezidentskom paláci v podobe alebo v zastúpení pána predsedu Pellegrini. Chcel by som dodať k týmto pánkam, čo ste hovorili, to odporúčanie pre pána Korčoka, aby obišiel Slovensko. Má na to veľmi málo času. Pán Peter Pellegrini 20 rokov obchádza Slovensko a poznajú ho vo všetkých regiónoch veľmi dobre a nemusí ho spoznávať teraz len vďaka tomu, že je súčasťou predvolebnej kampane. Ale pán Korčok bude jednoducho šúchať nohami, ale v Bruseli. Nie pre Slovensko, ale za záujmy Európskej únie. Ja som presvedčený o tom, že tak, ako to bolo pred prvým kolom, tak to bude aj pred kolom druhým, že zo strany pána Ivana Korčoka nebudeme počuť nič iné, iba Peter Pellegrini, lebo Pellegrini, pretože doteraz nepriniesol žiadnu konkrétnu tému, priniesol iba nadávky a dehonestovanie Petra Pellegriniho. A pokiaľ, a to hovorím s úplnou vážnosťou, pokiaľ sa dostane do prezidentského paláca pán Ivan Korčok, tak to nebude nič iné, iba guľometné hniezdo, ktoré bude non-stop útočiť na vládnu koalíciu, na zákony, ktoré bude príjmať vládna koalícia a bude to prvým krokom k tomu, aby sa vládna koalícia rozpadla.